Cíti dobre, dneska Vítam vás všetkých na našich sokolických hodoch, kde tu oslavujeme naše 26. narodeniny. Všetko najlepšie. Ďakujeme veľmi pekne. Živio, živio. Vám všetkým, nielen nám. Som veľmi rada, že ste prišli na tieto naše hody. A teraz vám poviem niečo trošku k stanoviskám. Najprv technické veci. Keby ste boli smední a už nemáte to, čo ste si doniesli z domu, tam sú také pípače, tam bude urobený čaj, takže môžete mať teple do brucha, tak si tam môžete čapovať. Viete, ktoré sú to tie pípače? To sú také tie, neviem aké, oceľové skrinky s takým tým kohútikom. To sa tak dá, že dopredu, načapujete si, potom to najprv dáte hore a potom hrnček dáte preč. Väčšinou sa to robí tak, že hrnček a čaj dole. Táborový čaj, určite vám všetci nadávajú, čo robíš, čo míňaš. Dobre, jedlo sa už varí, kuchár je v akcii, takže všetko. Toaletný papier, tunák, kto potrebuje ísť na záchod, je celopriestorový a toaleťak je tu. Choďte mimo lúky možno. Áno, Špagi, veľmi dobre podotkala. Nie do vody. Pri stanoviskách nie. Na šlapnej mini zakázané. Ale tak, presne. Do vody. Vy viete veľmi dobre, že každý rok venujeme nejaké tieto stanoviska nejakej téme. Mali sme Grékov, mali sme Mexičanov a tak ďalej a tak ďalej. A teraz máme takú inú tému, takú prírodnú, lebo všetci tu chodíme do lesa, všetci chodíme do táborov, máme radi prírodu, zvieratá v tej prírode, takže úplne geniálne. A vybrali sme si také zviera, ktoré je také charakteristické pre naše Slovensko. Viete aké? Rys ostrovy. Rys ostrovy. V televízii to zviera stále o tom rozprávajú, chodí to vyberať kontajnery. Áno, najrozšírenejšie, najmajestátnejšie, najsilnejšie zviera v našich lesoch, medveď hnedý. Takže medveďovi sme my tuto teraz s medveďom všetkým sme venovali tieto stanoviska. S macou. Jasné, aj maco, lebo však bez maca, však aj maco je medveď, ne? Keď si to tak zoberieš. Maco? Áno, ako sa povie, medveď hnedý na 4, maco, takže je to aj maco. A ja som zistila, že, aby ste vedeli, tak naše medvede hnedé vyrastajú do výšky 2 až 3 metre. Vážia 100 až 350 kg. Najaktívnejšie sú ráno, večera, v noci. Cez deň asi spinkajú. A viete o tom, že 6 mesiacov v roku oni sa uložia na zimný spánok? 6 mesiacov. To som nevedela, som si myslela, že menej, ale 6. Lenže vzhľadom na to naše podnebie, tak tí mackovia už chodia asi aj niekedy inokedy, takže si dávame na to pozor. A tieto naše medvede, oni majú také rôzne vlastnosti a podľa tých vlastností my sme spravili stanoviska. Takže vy viete veľmi dobre, že medvede nám chodia tam všelijak do táborových kuchýň a podobné veci, lebo tam samé dobrodky. Takže prvé stanovisko sa volá vhodná stavba. Stanoviska sú očíslované, vidíte tam tie pútače, takže viete, to je tu. Na tomto stanovisku postavíte čo najväčšiu väžu a tam vám to stopnú alebo vám odmerajú a tak ďalej. Druhé stanovisko sa volá zabihod. Áno, pretože keď ideme do lesa, tak si zoberieme čo aj sekerku niekedy, lebo tá je tiež dobrá. Takže budete zabíjať klince do dreva. Potom medvede sú úžasne poriadku milovní. Takže tretie stanovisko je upratovacia polhodinka. Tam budete musieť do krabičiek za čas a možno aj poslepiačky uložiť veci. Som zvedavá, ako to stihnete. No a naše medvede sa túlajú kade tade, oni sú aj na cestách, aj na železničnej trati, aj kade všade. Takže ďalšie stanovisko bez nehody bude tam pri tých autách. Nám to spadlo. Nevadí, postavíte si to tam, všetko tam uvidíte. Nebojte sa.
tam budete musieť zdolať prekážkovú dráhu. Uvidíme, poviete všetci, kto tam prídete. Ďalšie stanovisko sme nazvali skratky a pochody. Lebo medvede sa túlajú kade po našom tomto slovenskom revíri, behajú si hore-dole, tak či poznajú turistické značky. Ďalšie stanovisko sú lahody. Všetci máme radi potravinky, takže budete tam zbierať do košíka potravinky a potom aj budete rozoznávať, či poznáte, či sa motáte aj v kuchyni a či to budete poznať, aké sú tam koreninky. Ďalšie máme vrhody. To je mácové stanovisko, to je týmto smerom. Tam si budete dávať pozor, lebo tam budete vrhať nože. Tak sa tam budete riadiť presne podľa mácových pokynov, aby ste tam nebehali do dráhy. Lebo sa vám môže stať, že nejaký nožík vám v chrbte zastaví sa. Takže bacha, bacha. Potom máme ďalšie stanovisko. Sa to volá, že hodlások, tak tam, no lebo tieto naše medvede, oni sa túlajú kade-tade, oni idú aj k tým kontajnerom, tam si prečítajú, že či sú to 5 fľaše papiera alebo komunálny a potom idú do komunálneho. Takže na tomto stanovisku vy budete musieť čítať text a niečo s ním urobiť a to sa dozviete, čo vám povie ten, kto bude na tom stanovisku. No a ďalšie, aby sa tieto zvieratá mohli dostať kade-tade, tak sa plížia po týchto, takže to bude ďalšie. Nazvali sme ho síce akože riťkohod, ale bude to taký riťkohod. Teraz práve akurát padol, takže to tam takto týmto smerom. No a ďalšie stanovisko je mozgohod. Tam ukážete vašu rýchlosť, šikovnosť a všetko možné dokopy. Takže toto sú naše stanoviská a na to, aby ste ich zdolávali, tak máme ešte pre vás prichystanú takú jednohúbku. Mango, tam choďte každý k mangovi a zoberte si jednohúbku. Zober, neobzeraj, zober a potom vy, čo ste na stanoviskách, si zoberte jednohúbky a choďte na stanoviská. Takže prajem vám krásne súťaženie, po súťažení bude vyhodnotenie, dáme si mňamky a potom bude sladké mňamky. Takže prajem vám krásny pekný deň!